Nového politického lídra stal sa ním Jahja Sinwar. Muž, ktorý bol hlavným strojcom útokov na Izrael zo 7. októbra, sa vtedy na verejnosti neobjavil. Voľba Sinwara je podľa odborníkov silným odkazom pre Izrael, že Hamas pokračuje v odpore. Nový politický líder Hamasu sa narodil v utečeneckom tábore na juhu pásma Gazy. Koncom 80. rokov v tábore vypuklo prvé povstanie proti izraelskej okupácii a Sinwar sa rýchlo pripojil k novozaloženému Hamasu. Mal 25 rokov, keď viedol jeho spravodajskú jednotku, ktorá trestala kolaborantov, teda Palestínčanov spolupracujúcich s izraelským nepriateľom. Za únos a vraždy 2 izraelských vojakov a 4 Palestínčanov dostal 4 doživotné tresty. Vo väzení strávil vyše 22 rokov a na slobodu sa dostal pred 13 rokmi na základe dohody o výmene izraelského vojaka za vyše 1000 palestínskych väzňov. Medzi Palestínčanmi má Sinwar povesť neľútostného vodcu. Je proti samotnej existencii židovského štátu a považujú ho za jedného z hlavných strojcov útoku na Izrael zo 7. októbra. Podľa izraelskej armády sa doposiaľ schováva v komplexe podzemných tunelov pod pásmom Gazy.